byť takýto. Aký? Takýto. Akože vážne mám povedať ja o Starbuckse. Stri. Ďalšia otázka. Boli sme v Starbuckse. Stri. Ďalšia otázka. Ostam prdol. Chyba strihu, ďalšia otázka. Bol tam hrozný smrad. Stri. On sa zdvihol, že ide na vecko. Stri. Ľudia sa obzerali, toto robili a mysleli si, že som to ja. Stri. Plot twist, bola to ona. Špeciálny a... Toľko k úvodu. Čaute ľudia, moje meno je Exploited. A moje meno je Moma. A vítame vás u tak trochu špeciálneho asku, keďže aj ona a ja sme dali na svoje fanpage fotky, kde sme si od vás pýtali otázky. Takže najskôr dávam otázku ja, potom vyberáš otázku ty, potom vyberám otázku ja. A proste sa budeme striedať. Takže kto z vás viac žiarli? Ona. Ja žiarlim aj za neho. Ona žiarli aj za vás. Aj za teba žiarli. Ask špeciál. Moja otázka. Ako si reagoval, keď ti dala Moma ten darček k výročiu do New Yorku? Moma mi 3 mesiace tajila môj darček, respektíve na moje 20. narodeniny kvázi kúpila darček 3 mesiace dopredu a keďže mi to nechcela povedať, ale musela mi povedať, že niečo má, tak 3 mesiace mi hovorila, ja mám úplne super darček, ale nemôžem ti povedať čo. Takže 3 mesiace som bol v tomto a potom som sa dozvedel, že 29. ideme na 6 dní, odlietame do New Yorku. Takže Silvester strávime v New Yorku a hrozne sa teším. Mama, čo si si prvýkrát pomyslela, keď ti dal Expo svoju knižku? Takže ja som vlastne si ju prečítala priebežne, pretože on mi tie básničky písal počas roka, odkedy sme boli spolu. No a keď som ju prvýkrát dostala do rúk, on mi dal vlastne ešte takú neoficiálnu verziu, ktorú no, zviazal on. No, tak to on. Bolo, takže takto vyzerala knižka, nie som básnik. To bola úplne moja prvá verzia, sú to proste strany, ktoré sú hrozne krivo rozstrihané. Je to... Vôbec to neváži. Dal šnurku od topánok a zviazal tým spinkovačom, tým... A mám takú low-cost verziu, ale bola to úplne prvá knižka, takže... Jop, takže som reagoval, bola som hrozne šťastná, keď mi to dal fakt. Ask špeciál. Najčastejšia úloha, zavoláte rodičom a povedzte, že mu majete hodná, ľudia stále vás to baví. To vôbec nie je vtipné inak, akože náhodou taká novinka, nie je to vtipné, nebudem to hovoriť ani jemu, ani našim, proste toto je fakt nevtipné. Stačí, proste dosť, nikde to už nepíšte, ďakujem. To bolo zlé. Ask špeciál. Moma, kde je lepšie, v Bratislave u Expla alebo doma vo vlastnom? Že v Bratislave u Expla, akože... Pardon, nechcem rušiť ilúzie, ale toto je náš byt, toto je náš spoločný byt, toto nie je, že u Expla doma, toto je u nás, to je náš domov. Takže ja sa cítim doma v oboch domovoch. Viete, tu mám Expla, ale doma mám mačky. Dve. So... Mačky, Expo. Špeciál. Pohádali ste sa niekedy? My? Ty si zase po sebe zabudol zložiť dosku na záchode. Ježiš, veď ty máš ruky. Ale ja nie som tvoja služka. Tak sa nauč čúrať po stojačky. Špeciál. Kto je väčší bordelár? Ty. No tak to vôbec. Ty si väčší bordelár. To sa možno na prvý pohľad zdá, že ja som väčší bordelár. To sa tak javí, pretože proste občas nájdeš ponožku niekde, alebo ale niekto tu to proste malovatka tam, puder tam, v kúpeľni všetky sviečky porostrtkané, na posteli nohavičky, ponožky v smetnom koši, smeti ísť vyniesť, to ani za Boha. Ja sa bojím ísť za dom. No. Lebo smeti, aký tam dvoch ľudí už zožrali. Špeciál. Aké ste chceli dať meno Soplošovi? Na počidovanie? Počúvaj. Soploš? Špeciál. Úloha. Nakrmte jeden druhého so zavretými očami. Aby sme mohli splniť túto úlohu, musíme zabiť niekoľko ľudí minimálne, im vylúpnuť zavreté oči, aby sme sa nimi krmili. Nevtipný. Ježišmaria. Špeciál. Spravte reakciu na vaše prvé spoločné video. To je Svetko. To bolo pekne trápne, to sme sa videli druhýkrát v živote, keď sme ho točili. Nie, ja som ho vydal v mojich predstavách dlho. To bolo krásne. Som ho vždycky potom okresil. Píšam koho. Vankušík. Paploník.
Bol spočený ako nočná mora, čo? Hej. To ti nič lepším, čo? Hej. No? No tu si sa tak trafnúško smial, lebo si bol zo mňa nervózny. Učo som zabil sa o tom. To bolo hrozné, mne sa vtedy vôbec nepáčil. Maťo sa nevolám. Pozri sa na seba. Akože na to, že som bola amatérka v točení videí, tak som bola celkom dobrá, rozprávala som lepšie ako ty. Boli tam svetlé momenty, boli tam nejaké temné momenty. Ja presne viem, kvôli čemu sa ku svojim starým videám nevraciam. Proste raz to bolo natočené, vydané, zeditované, už si nechcem vidieť, pretože vždycky si hovorím, že wait what? Špeciál! Moma, nabaľuj Expla, daj mu na hlavu silonky, vyberte si nejaký obchod alebo niekde na námestí a nech tam tancuje hip-hop. Plne, Bibča, díky. Díky za hlavu. Zvážime toto, kúpime silonky a... Skôr to neurobíme. Asi sa to nikdy nedostaneme k tomu. Čo na mne nemáš rád? Ja tak nejak tuším, že táto otázka je pasca. Nemám na tebe rád, že si až moc dobrý človek. Správna odpoveď. Natočte niekedy Dead vs. Boyfriend, natočíme. Nemám rád. Ale máte rád. Stále si zo mňa robí srandu, proste s ním nebudem na videu, to bude čistý teror. to by bolo. Nejak sme si s Jozefom nesadli. Sadli si ako vám. Táto nám donesol novú záchodovú dosku a ty si ju namontoval. Pozri, ide to ako ruka v ruke, ten váš vzťah. To je v pohode. Špeciál. To už je všetko z tohto videa. Toto bola Moma. Som bola ja. Toto som bol ja. To bola Explo. Majte sa. Fantasticky. Ide si YouTube. Yes, YouTube. Exploited.